potom prišli takí dvaja mladí právnici s aktovkami, že chcú zamestnanie, hľadajú, alebo ich palcer dohodol z Brna. Jeden sa volal, že Daniel Křetinský, a som ho prijímal. My sa dohodli na tej mzde hrubej, som mu to podpisoval, tak som mu povedal, dobre, môžeš, poď ideme. A hneď na druhý deň sme išli na nejaké rokovanie. Tá sranda. Viete, že Špindl je taký troška špecifický. Špindl je, teraz zase, ak by som to tak slušne povedal, o takom predvádzaní sa. Kto tam bol, kto si tam sadol, kto tam bol v reštaurácii, kto mal kde rezervácii, tak tá zima nie je ideálna. To je, a to už je dlouho. Problém je, že prázdniny sú v únoru. Potom vzniká takéto ako nedobrá nálada, ale nie je to, nepokladám to zase za také akože katastrofálne pre tých, ktorí chcú naozaj lyžovať, tak si budú musieť nájsť tie priestory, kde sa to lyžovať bude dať. A to bude napríklad v tých Alpách. Preto sme išli do toho Rakúska. V Rakúsku máme ledovec, Moltaler, ktorý patrí vlastne do skupiny. Sme tam 3500 metrov ako horná stanica, takže dúfam, že tí poslední, ktorí budú mať ten sneh, a potom to zhasneme a už koniec k snehu. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem Ondřej Holcman. Já jsem Luboš Kreč a vítáme vás u nového dílu podcastu Moneymaker. Dnešním hostem je Igor Rataj, spolumajitel a spoluzakladatel skupiny Tatry Mountain Resorts, která je provozovatelem řady horských středisek v Česku, v Rakousku nebo na Slovensku. A jak on sám o sobě říká, je to obchodník s volným časem a zábavou. Ale nejenom to, má také velmi blízko k finanční skupině J&T. Ostatně v Česku pro ní zakládal její J&T banku, také dával jako první vlastně práci Danu Křetínskému. A o tom jsme si hodně povídali, ale došla řeč třeba i na to, že ve volném čase hraje ve filmech nebo na divadle. Tak jdeme na to. Naším dnešním hostem je Igor Rataj. Igore, vítejte u nás. Děkujem. Dobrý den. Dobrý den. Igore, my jsme si říkali, že samozřejmě jsme tady v únoru, venku je krásně, spousta... Deset dneska. Dneska dokonce deset, jenom deset. Spousta jako lidí je o to víc jako skeptická vůči jako horám, lyžování, ale když se tak jako koukám já na Tatra Mountain Resort, tak vy jste vlastně docela jako ambiciozní, nohu z plynu rozhodně nedáváte teda. Tak jak vy to vnímáte? No, tak ta zima nie je ideálna. To je, to... A to už je dlouho vlastně, to už... Ale táto je extrémna, ale tak zase začala velmi skoro. A mali jsme, prosinci jsme mali vlastně sneh. A leden byl taky vlastně docela dobrý. Leden byl úplně super, problém je, že prázdniny jsou v únoru. Takže potom vzniká takéto jako nedobrá nálada, ale nie je to, nepokladám to zase za také jakože katastrofálne. Troška si pomôžem tým, máme ten nějaký meteorologický fenomén El Niño, čo som počul, ktorý nás spôsobil takýto jako skokový nárast počasia, ale naozaj asi tým globálnym oteplovaním to bude furt horšie a horšie. A takéto podmienky, aké by budú štandardné. Ale stále lyžujeme vo všetkých střediskách. No ale zároveň si myslím, že přece pro vás prostě, vy jste o tom mluvil několikrát už v minulosti, tak to víte to, že se to prostě bude dít. Takže předpokládám, že to lyžování pro vás do budoucna, minimálně třeba v těch českých rezortech, což v Česku je teda Špindl a Ještěd, které máte v Česku, to pro vás prostě bude jenom čím dál méně důležitý to lyžování a budete se víc soustředit na jiný části roku a jiný aktivity a tak. Určitě, já si myslím tak, že jako nahory se bude chodit stále. To je, já dávám tomu taky příklad, že keď jete v lete někde na dovolenou, tak nepověte, že jdem na dovolenou v lete, ale jdem k moři. Mm-hmm. No, tak to jste se pověděli, že jdem na lyže, nebude znamenat, že pojete na lyže. To znamená, že pojete nahory a budete asi tráviť niekde vo wellnesse, prechádzkami, budeme robiť nejaké aktivity, akoby to je taká, ale ja predpokladám, že toto je budúcnosť 15-20 rokov, ako kedy ono už dneska už to začíná sa projevovať, že lidi v lete jedú na hory. No to je druhá vec, zase v lete na hory, to je pre tých, ktorí nie sú zrovna teplomilní a nepotrebujú sa potiť niekde u mora, ako som ja, tak radšej vyhľadávajú tie hory, kde je to znesiteľné aj bez klimy. Takže to bude, áno, a samozrejme, že tie strediska treba budovať už dneska aj pre ten letný biznis, respektíve taký ten zážitkový biznis v zime.
co jsou, jak jsem vzpomínal, wellnessy, no, různé jiné aktivity. Trampolíny a tak dále. V podstatě pobyt na horách s prístup spríjemnený nějakými dalšími aktivitami. To je asi zábava na horách vlastně, nebo zábava rodina, horách. Sportovní, ano, zábava, ano, na horách. Ale důležité, že občas na horách. U toho zaližuju. Keď vyjde. Ano, když to zrovna vyjde, jak si u toho zaližuju. Protože vy jste to zmínil, ta strategie musí být dlouhodobá, to nejde jako přesvičnout úplně jako za rok, že to najednou bude jinak, tak vy se na to v rámci toho vaší celé skupiny připravujete poměrně dlouhodobě. Budování těch jako zábavních aktivit kolem těch lyží jako takových. To je ta výhoda té skupiny, ako nazvem, že my nejsme jako lyžiarské stredisko, my jsme v principe dneska nějaká zábavná skupina, keď to tak nazvem, a která se orientuje na volnočasové aktivity. Takže dneska jsou to vlastně okrem lyží, potom jsou to nějaké letné aktivity na těch horských střediskách, jsou to akvaparky, které máme, je to zábavný park, který máme, golfy, do kterých se angažujeme, a samozřejmě jako hotely a restaurace a celý gastropriemysel k tomu. Takže už dneska je to nějaký komplexní balíček, který si myslím, že do budoucna má opodstatnění. Což mě vlastně jenom tak napadá, vy když jste do toho rekreačního biznesu vstoupili, tehdy ještě s G&T, to bylo někdy v roce 2000. No, stále v tom tak nějak v pozadí. No jasně, jasně, ale tehdy to bylo plně v dresu, jo. G&T, to bylo někdy v roce 2004 nebo kdy. No, 4. Měli jste tehdy nějakou tu ideu, že se z toho stane jako takovýhle, jako nějaká velká skupina, nebo to bylo prostě hurádem do toho? Ne, to já jsem to už někde vykládal, ale v podstatě to bylo hobby. Jako byla nějaká možnost, v podstatě na Slovensku se privatizovaly ty lanovky, které byly v štátních železnicích, v dráhách, tak jako v Čechách alebo v Československu, tak jsme se do toho nějako přihlásili a v Tatrách jsme si zobrali takovou jednu zjazdovku, aby jsme se mohli s mojimi kolegami, s majitelmi z ČNT, jako by lyžovat sami pre seba. Že byste lyžovali odmala, byste to měl. Áno, tak jsme si, jako, že si to kupíme jako zábavku. Jako pro sebe prostě. Jako pro sebe, hej, v nálomnickom sedle, tu lanovku. No a potom tam trebalo robiť nějaké investície, jsme robili investície a potom už to zrazu pýtalo peniaze na splátky tej investície, tak to trebalo zarobiť a prostě se tak nějako, no chcem tým povedať, že vůbec nebol program, že ideme do cestovného ruchu. Budete rozkročený do několika zemí a Rakousko. No, a časom sa z toho naozaj urobil takýto konglomerát nejakých firiem, ktorý vykazuje nejakú pomerne slušnú akoby výnosnosť a stabilitu. A myslím si, že kríza, nekríza, problémy s úrokmi a inflácií a neviem čo zatiaľ, nás to nejako obchází. Jediný problém bol COVID, ten nám ako dal výrazne po zádach, ale ináč to funguje úplne normálne. No a vykazuje to také známky stabilného biznisu. Proste, ja tomu hovorím obchod s voľným časom. Mm. A je proste stále viac a viac voľného času budeme mať. Už sa tu také povráva, že budeš svoj nový pracovný týden. Takže vlastne, se od nej zase ustupuje, tak uvidíme, jak rychle. No, to bude ako holandsko. To, že lidi se chtějí jako vlastně bavit, ano, a chtějí to mít jako na zavolání a všude, tak to je ale, fakt. Ale hlavně jsou tu také dvě skupiny. Vlastně dá se bavit elektronicky, hrát se hry, e-sporty, browsovat po Facebooku a Instagrame, čo vieme všetci perfektně. Hlavně mladý, ale prostě keď máme troška pri sebe jako keby zdravého rozumu, tak si hovoríme, no tak poďme aspoň nějak na ty hory, alebo někde jako do prírody, nějaké to kolo, golf a tak ďalej. Športovo-rekreačné aktivity, které dokážu aj inač trávit ten volný čas. No a na toto je vlastně postavený celý ten business case toho, že vlastně obchod s volným časom. Máte ještě teďko nějaký plány, vy jste v poslední době, že jo, přibrali několik středisek v Rakousku, potom v Česku máte Ještěd a Špindlerův mlýn, na Slovensku máte Tatry, řekněme, v Polsku máte jedno středisko, tak. Máte ještě teďko nějaký jako další plány, co si jako přibrat, mluví se o Harachově, tam myslím, že pan Jílek to nějak o tom mluvil, že... Ano, je na stole Harachov, minimálně proto, že je to vlastně z té stejné skupiny, Česká unie sportu, jo. Která tam to vlastně... Tam ten model byl stejný jako ve Špindlu, že jo? Asi jo, ale je to hodně zložité, vlastně nemůžem to ani takto nějako prezentovat, skôr než něco nebude jasné, ale pre danou chvíli je to asi... u ledu, jak mi povedali na čuze, že oni si musia vyriešiť nejaké svoje vzťahy a svoje nastavenia, takže nie je to aktuálne pre najbližšiu sezónu, ale platí, že naozaj v Čechách by sme chceli mať troška viacej. Jo.
čo do činenia a nejaké ďalšie aktivity, takže rozmýšľame, lebo naozaj ten ešte je hodne málo a Spindlerův mlyn je síce super, ale je to viac zimná aktivita, v tom lete to nemá nejaké vyžitie. Navyše sme tam nielen ako TMR, ale je tam troška širšia skupina vlastníkov, takže nie je to úplne naša aktivita. Ale povedzme ešte nejaké hotely, nejaký wellness, sa točíme kolo tých golfov vlastne na Morave. Takže máme niečo ešte v pláne vymyslieť a porozmýšľať, čo by sme dali také. To znamená, že by ste rádi sa v Česku ako rozšířili biznisovie. A nutne tá linka nemusí ísť přes další kopce nebo přes další sjezdovky, ale vlastne to môže byť úplne niečo. No, to povedali, keď to ide do toho tepla, tak čo budem kupovať malé kopce v Česku. No to je vlastne rádia veľká paráda, znáte to malý kašpárek, veľký divadlo, tak to je presne ta debata o tom vlastne ako ta budúcnosť lyžování v Česku. A samozrejme nemáme tady křišťálovú kouli, ale jak to ako s ním bude, jestli vlastne sa bude tolik ešte v Česku lyžovať na tých našich malých horách. Ono, jak som vám povedal, bude nejaká dovolená v zime a pre tých, ktorí chcú naozaj lyžovať, tak si budú musieť nájsť tie priestory, kde sa to lyžovať bude dať. A to bude napríklad v tých Alpách. Preto sme išli do toho Rakúska. V Rakúsku máme ledovec Moltaler, ktorý patrí vlastne do skupiny. Sme tam 3500 metrov ako horná stanica, takže dúfam, že tí poslední, ktorí budú mať ten sneh a potom to zhasneme a už koniec k snehu. Takže pre tých fanatikov, ktorí budú chcieť lyžovať, chceme mať v portfóliu ešte aj toto hodne dlho. To je akoby ten celý koncept a naozaj aj to lyžovanie dneska, musím povedať, to už není ľudová zábava. No to si ja furt říkam, že To už začína byť ako veľmi drahý šport a práve týmto oteplovaním to bude za chvíľu taká ako raritka. No. A ja si myslím, že nejaké chladené haly lyžiarske to moc nezachránia. To som to vyskúšal aj v hale, aj v Nemecku. A je to trochu proti tomu trendu nejaký udržitelnosti a takhle, že jo, udělat jako lyžařskou halu, to je jako další věc. Lebo sú tu nejaké pokusy aj v Česku, tam vlastne v Chuchli som videl niečo namalované, ale to je kilometrovú zjazdovku v hale neurobíte. A ja vlastne ako nevím, jestli je to. Takže ako bude to nejaká ustupujúca vec, ale aby sme to nebrali tak katastroficky, toto celé, čo sa bavíme, je 20 rokov a plus. Ja si myslím, že tých 20 rokov sa ešte dokážeme pohybovať plus, minus v takých normálnych intenciách, ako sme teraz, a ešte sa polyžujeme. S využitím proste technológií, ako sú snow factory a další zařízení, ktoré vám udelají teda ten sníh v létě, že jo? Tohto roku sme urobili sníh, ako je to len o tom, aby ste mali dostatočnú kapacitu a 3 dní mrazivé, a dokážete urobiť takú zásobu snehu, že aj pri týchto plus 10 vydržíte vlastne do konca sezóny. To znamená, jediný problém, ktorý dneska je, že keď idete po tej zjazdovke, tam je hnedo, napravo hnedo, nalavo hnedo, u vás síce bielo, ale nemáte taký ten zimný pocit už, aj, že proste už je to celé ako keby technické. Včera som špindli a lyžoval perfektne, bolo to zmrznuté, lebo tam vlastne mrzlo po 10 dňoch, čo tam bol dáž, takže to bolo úplne ľadové, perfektné, samozrejme pre tých, kto vedia lyžovať. No len bol smutný pohľad na ľavo aj na pravo. A vlastne, když som si o tom minulý týden povídal s Marcelem Souralem z Trigemy, ako se kterým se různě potýkáte v tom lyžařském biznisu, tak on říkal, vlastně to počasí není až takový problém, technologie a podobně a dobrý sněhový hospodářství vám to sníh dokážou zajistit. Co je mnohem větší problém je, že když je takovýhle počasí, tak lidi si v hlavě svičnou a oni na ty lyže prostě nechtějí jet, protože když je několik dní takhle, tak oni radši vyndají to kolo a pojedou na to kolo vlastně, třeba. To je, a že to je mnohem větší vlastně blokr, než ty podmínky pro to lyžování. Ale preto hovorím, že stáva sa to drahým športom, stáva sa to ako výnimočnou vecou, to znamená, že netreba ísť dneska do kvantity, ale ísť do kvality, to znamená, že na menšom, kvalitnejšom ponúknuť ako ten high-end produkt, ale už bohužiaľ nie pre masy, lebo to sa nedá. Takže to bude aj osud asi zbytku lyžiarských stredisk v Česku, kde tie nadmorské výšky naozaj nie sú nejaké závratné. Jasne, jaký procento lyžování, vlastne, jestli to lze říct, tvoří vlastne ten biznis váš, ako ty lyžiarské střediska dneska, jako takový? Dneska, cirka, jestli to je furt půlka, nebo přes půlku? No, přes půlku to bude určite, keď to vezmem. Takže ono je to stále, je to akoby dosť silné. Aj keď máme akože silné leto, ale myslím, že alebo kolo půlky. Prostě, a platí, což my jsme říkali někteří vaši kolegové, že ten loňský rok 23 jste se dokázali dostat ještě na lepší čísla než v tom roce 2019, že vlastně jste se vrátili na ty předcovidový a ještě jste trochu šli dál. Z hlediska biznisového, teraz keď se nebavíme jako lyžiari, ale bavíme se jako
čisto o biznise, tak ako minulý rok 23 boli najlepšie čísla, aké sme kedy mali. Ale bolo to poskladané v princípe z troch vecí. Akvaparky, letná sezóna, myslím, na horách a zimná sezóna na horách. Takže všetko si to sedlo a leto bolo na horách výborné. Zima bola famózna, to ľudia ako utekali na zimu a tam boli dobré snehové podmienky a zaujímavé stále rastú aj tie akvaparky. Já jsem vlastně, když jsem koukal na tu strukturu, kterou teď vy tady popisujete, tak jasně je to skupina, která se věnuje za biznisu s volným časem, ale přijde mi, že takový jako ten zajímavý spojovník tam, který vás asi od těch jako jiných konkurentů trochu odlišuje, je ten systém GoPass, který vlastně jako je takovej ten krevní systém za tím, který to všechno propojuje a na kterém vy asi chcete stavět do budoucna ještě víc nad rámec z těch samotných středisek, ne? Jakože to no, je taková jako... Ono je to přesně tak, že keď si dneska položíte otázku, že čo je ten GoPass, tak troška v povedomí, v Čechách je to menej, na Slovensku je to viacej spopularizované, protože je tam viacej tých stredisk, takže se to viacej využívá. Početnejšie medzi tými ľuďmi, ale je to skôr taký pocit, že no tak to je taký ski pass, ten go pass, hej. Ale ono to nie je úplne tak, my sme teraz chceli začať aj s takou väčšou kampaňou a vlastne rozšíriť to celé. Ten go pass by mal byť vlastne taký systém jednak informačný a vlastne ticketingový na všetky tieto aktivity, ktorý mal v sebe skrývať nejaké výhody, cashbacku, benefitov, neviem čo, rozmýšľame nad vlastnou menou, ktorou sa bude platiť tam, v podstate všetky tie parametry, ktoré dneska vstupujú do všetkých biznisov, do všetkých tých high-tech biznisov, že vlastne robíte s ľuďmi, ktorých máte v nejakej komunite a vlastne jak Facebook, Instagram a tak ďalej, proste ponúkate ako celú paletu tých high-tech služieb. Čiže to by mal byť ako keby GoPass, prostredníctvom ktorého by ste si mali vedieť kúpiť akúkoľvek aktivitu u nás alebo u niektorých ďalších partnerov, ktorí sú z podobného biznisu. Mali by sme to rozširovať aj o ďalšie veci. Troška by sa to malo podobať ticketingu, to znamená nejaká ticketingovka, ktorá by predávala nie len teda ako lyžiarske zážitky, ale povedzme aj nejaké športové zápasy, poprípade nejaké kultúrne veci, ďalšie. Čiže už na tom pracujeme, ale nie s cieľom konkurovať, ja neviem, ticket portalu alebo ticket masteru, ktorý je to jeho výlučný biznis, ale s cieľom ako keby mám toho klienta a teraz mu ponúknem tohle, podľa toho, držať mám, si ho v tom ekosystéme. Držať ho v tom ekosystéme počas celého roka. Mm-hmm. Aby to otváralo na zimu. No. A to je, áno, to ste povedali správne, to je ten cieľ. A tam je vlastně to zásadní, si myslím, aspoň když jsem se na to díval, že přesně vy můžete v tom operovat nebo provozovat i věci, které nevlastníte, že to vlastně rozšiřujete dál, takže ta expanze je vlastně jako neomezená. Přesně tak. A co ještě za tím, jedna zásadná věc, že vlastně tím GoPassom, ono je za tím ještě taky, my to voláme, že flexi pricing, jakože pohyblivé ceny, a vlastně taký model, polo inteligentný, polo manuálny, ktorým sa snažíme robiť akoby inteligentné ceny. To znamená, že v odvetví, v ktorom to nikto nikdy doteraz nerobil, robiť akoby pohyblivé ceny. No. Jak v tom lyžovaní, tak povedzme aj pri iných veciach. Ja si myslím, že je to otázka času a dobehne to naozaj aj tú ticketingovku. Mm. Tak, že proste koncert Leoša Mareša, proste posledné lístky v O2 Arene sa budú predávať za bambilión, ale oficiálne na čiernom trhu, ale prostredníctvom toho systému, ktorý dokáže generovať a dokáže tú cenu ako upravovať podľa dopytu, podľa poptávky a... Tak, jak to zašlo v Uberu, tak... Jasne, presne to samé. Dynamicky. Zatiaľ sme to boli zvyknutí akurát banány v potravinách, chodili hore-dole. Letenky si kupujeme elektronicky, chodia hore-dole. Hotely, to už sme takisto zvyknutí, ale... A myslím, že sa nám podarilo tým GoPassom, my s tými flexi cenami robíme asi 7. rokom, že už si ľudia na to zvykajú, že aj v tomto odvetvi je možnosť s tou cenou ako keby robiť, ak kto prv príde, alebo kto nájde nejakú špeciálnu akciu, alebo nejaký balíček s niečím, že proste tá cena není flat, není stanovená pred sezónou a že teraz sa to predáva za toľko. A vravím, áno, čaká to, jak tento lyžiarský biznis, tak to ešte čaká ten ticketingový biznis. Vlastne všetky tie eventy,
tie veľké haly, športové podujatia. Takže presne do toho chceme ísť a ešte zavádzať tam aj tento flexi program. No vy ste nieco takového nabízeli i na Sněžce? Nebo tam se řeší, že jo, ta lanovka, nevím, jakým způsobem do toho vstoupíte nebo vstupujete, jednáte asi možná, tak i tam by to mohlo být řešení. No, tam by se to mohlo skôr losovať asi. Že? Tam jsou fronty furt, že? Nebo ne furt, ale jako... Ja viem, len ako pri tak malom objeme, aký sa tam dokáže vyviesť, tak by bolo úplne nefér to zvyšovať, lebo proste by vznikla skupina ľudí, ktoré si to proste nemôže dovoliť. A to zase Snežka, najvyšší vrch v Česku, tak nemôže byť pre 80% národa nedostupný. Tak tam by to chcelo spíš lotérii. Tak dneska na Snežku pôjdu Honza, Marta, Bára, Karel. Všechno sudá čísla. Ostatní nech sa páči, skúste inde. A tam se to nějak jako ty jednání nikam se neposunuly, nebo protože jsem pochopil, že nějaký jako jednání nebo nějaký zájem, že tam byl je i ze strany města. Máme, ale jako, hej, ale je to složité. Prostě jako tím, že jsme relativně velký, tak jsme považovaní za takovou nějakou hrozbu, jak jsem povedal. V podstatě, že jich potom všetky zhltneme, takže nevím, ale jak to slušně povede. Vlastně k těm plánům, vy jste o tom sám mluvil v nějakém rozhovoru loňským, že vlastně byste rádi ten Go Pass dokonce navázali na investiční fond a propojit to s developmentem rekreačních apartmánů, tak můžete k tomu něco říct, protože to je ještě vlastně o level dál. To je, jak jsem podal, že Go Pass je nadstavba, kterou všetci mají, alebo prostě Go Pass, taky ten systém ticketingu s pohyblivou cenou, to nazvem, s nějakou informací. A zároveň jako naozaj obsluhujeme obrovské portfolio hotelov, restaurací a nevím čeho, tak všetky ty pridružené věci, které s tím souvisí. Ano, a my jsme v posledním období se skôr venovali tomu, že jsme jakoby robili nějaké apartmány alebo robili nějaké investičné věci, které jsme rozpredávali klientům. V princípe to funguje jako tak, v rámci TMR, že jste postavili apartmánový dům a... No, já vám to povím takto. Keď urobíte nějaké středisko, které má nějakou slávu alebo nějaký ten mediální výtlak, no tak tam všetci chcú byť. No a potom jediný spôsob, ako to ďalej zhodnotiť alebo získať na tom nějaké peniaze potrebné na rozvoj, je, že to ponúknete ešte ostatným. Takže máte dve možnosti. Buď ponúknete účasť na svojich aktivitách, že predávame akcie. TMR je verejne obchodovaná firma aj na pražskej burze, takže môže si niekto vstúpiť, ale to nie je tak jednoduché. Tam musíte troška vedieť o kapitálnom trhu, jak funguje a tak ďalej, vedieť si to načítať. Alebo potom ponúknem nejakú investičnú participáciu na tom. Takže keď sa ti páči v Špindli a neviem čo, no tak si kúp od nás apartman. Ani nie preto, aby si tam býval, ale môžeš tam samozrejme pobývať na víkend alebo nejaký týden, ale je to proste tvoja investícia. My sa ti o neho budeme starať, my ho budeme prenajímať, my sa budeme to tváriť, ako je to hotelová izba a výnos toho apartmánu si budeme deliť. Tak, takže mám apartmán na horách, niečo mi zarába a ešte mám si tam nejaký, môžem ísť. Môže tam jec nejakú dobu nejaké, v roce. A mám nejaké benefity. Takže vlastne toto takisto chceme nejak inštitucionalizovať a sme si vlastne spravili na to taký malý fond, tu na ako i v Čechách, aby to malo nejaký dohľad v Českej národnej banke, aby to nebola nejaká zase... To znamená, že to máte primárne zaměřené na českou klientelu, nebo... Ne, to je ako československé, ale musím povedať zase vlastne... Víc klientů čeká. V Čechách je lepšia legislatíva. Je takhle. V Čechách je lepšia legislatíva a čo sa týka investičných nástrojov, tak Česká národná banka v tom má jasno, na rozdiel od NBS ako slovenskej a tá podpora rôznych takýchto od startupov a investičných vecí, investičných vehiklov na Čechách je priateľnejšia. A to mám ako priamu skúsenosť, zase slovenský klient nie je tak edukovaný, aby dokázal do takýchto vecí kvalifikovane vstupovať. Český klient ďaleko viacej rozumie investičným nástrojom. Takže aj preto asi v Čechách. No a pre nás je to plus minus jedna, či to je na Slovensku v Čechách. A je tohle vlastne tá budoucnost ve vašem případě na části toho podnikání, protože pokud se nevedu, tak třeba na Lipně se takhle jako hodně staví. Ano. Staví se tam přesně tyhle ty investiční apartmány. Tam jsem se bol inspirovat. Protože jo. Jako Lipno, ten růst v posledních letech je vlastně jako masivní i díky tomu, že se tam vybudovala ta sjezdovka, který se spoustu lidí jako smálo, že je to ten malý kopec, ale přesně tam udělali ten ekosystém, že jdete si zaležovat, když je sníh a dole máte veškerý to jiný využití. Já jsem se
V létě jsem si tam pojazdil na bicykli a celé jsem si to jako vyšel. Tam musí nechat, jsou průkopníci. A myslím si, že z toho, a teraz nech se někdo nezlobí, z toho mála, co tam mají, vytlkli maximum. No. A jako použitím všetkých moderných investičných nástrojů, cez ten investičný fond, co tam jsou, to MOLO a tak dále, jako super. Fakt velmi inspirativní. A jako ten ekosystém. Přístup k zábavě, jako takhle, není to pro každýho. Jako je spousta lidí, kteří tím pohrdnou, protože je to komerce, všechno možný, fair enough, ale jako vlastně opravdu z mála udělali maximum a myslím, že tam jako se člověk může podívat, jak ta rekreace na nějakých jako horách v Česku bude prostě vypadat do budoucna. No? Ano, prostě, nebo asi na Slovensku ve finále. Priamy jako. Souhlas. Takže taková může být i budoucnost Špindlu. On už do značné míry asi je, ale... No, Špindl je... Víte, že Špindl je taky troška specifický. Špindl je... Teda zase, jak by som to tak slušně povedal, o takom predvádzaní sa. Prostě jako volají... Jsou tam všichni? Je to český Aspen a to jsem naozaj viděl v Aspene, na vlastné oči, tam se všetci predvádzají. Hmm. Kdo tam bol, kdo si tam sadol, kdo tam bol v reštaurácii, kdo mal kde rezervaci, prostě to je... Je to show off. No a ten Špindl naozaj má taky troška nábeh takého českého Aspenu. Takový snobismus, no. No tak, jak to... Tak to Lipno je daleko, vlastně, jako to tam... No. A kam vy nejradši jezdíte v rámci těch vašich rezerv? Jako jestli máte, že si jedete z Rázoli? V rámci našich? Já to obcházím takto postupně. Každý má, to je, jako nemám, že by som bol někde úplně, tak samozřejmě posledný rok, dva se celkom dobře cítím, jasné, lebo tam se teraz aj veľa investovalo a aj dávám velký dôraz na to, ale například ten Špindl pro mě má taký genius loci toho mestečka, alebo toho ekosystému, který tam funguje. A jako musíte se obrnit od toho, že se tam každý predváža z zlatých lyže. To je třeba říct, že Špindl, když přijedete do Špindlu mimo tu sezónu, jo, vlastně to místo je krásný, jako. To místo je skvělý, jenom si přesně musíte odmyslet pak všechny ty VIP SPZky tam zaparkovaný a tak. Mně se to páčilo, já jsem si prošel všetko, já jsem si prošel ten San Moritz, Aspen, Vejli, v Amerike, tu Courchevel, hej, to je jedno z najpoš stredisk jako v Evropě. A tak všade je to isté, len jo, prostě jo. Vždy je to, prostě, to si vezme, že kdo je ta skupina, pred kým se predvádzam, no tak v San Moritzi se predvádzam pred celou Evropou, v Courchevel se predvádzam pred celým světem, tam jsou aj Arabi, tak v Špindli se predvádzam pred zbytkom České republiky. Republikou. Je to jenom otázka kontextu. Takže, ale je to podobné, ale aby som odskočil, že to není len o Špindli, jsou prostě jako tu zaujímavé lokality, že si spomínali Harachov, podle mě ten Ještěd má obrovský potenciál, to není len lyžiarský potenciál, ale to je právě ten letný potenciál. Hej, že to je přesně to, tu si sadnete do auta, ste, za 50 minut, hodinu, jako... Až na špičce. Ještě, ne, takže... No to vlastně vypadá s lanovkou, protože vy jste měli zájem ji nějak jako vystavět nebo opravit. Stále máme, stále jsme při tom. Jako, ale dráhy oznám, nebo říkali, že by se jí klidně i jako zbavili, no, což je otázka, co říkají a co říkají zásadný, vám. To je zásadný politický posun českých dráh, lebo a nechcem, aby to bylo brané nějak zle, ale já jsem před tou nehodou, ty lanovky, jsem se bavil českými dráhami, to predajte, ne, to neexistuje, to je národný poklad a nevím čo, pac, nevím, že dole, no tak si to berte. Takže je tu záujem to predať, čo si myslím, že je dobré, lebo ju treba zásadným spôsobom modernizovat, to znamená, že postaviť úplně inú a novú. To, čo tam bolo, je technologicky zastaralé. Ja myslím si, neviem, jak skončilo to vyšetrovanie, ale to je tiež asi jeden z dôvodov, že proste to padlo, takže treba tam urobiť úplne niečo nové, no ale tak sú rôzne hlasy v Liberci, musí to byť zachované tak, jak to je, musí to byť tak a toto je strašná politika. Ja som teď práve zaznamenal niečo, že primátor mluvil o tom, jak jedná i se Sialem s tým architektonickým studiem, aby ale že to furt, to mi přesám trochu jako přešlapuje na místě. Já si myslím, že politicky by bylo najúnosnější, aby to dráhy dali mestu a kraji a my bychom jim pomohli s tím provozem, ale prostě nech to vlastně jaký mesto, aby to nevyvolávalo on nějaké kontroverze, lebo ten Liberec je strašně kontroverzní. Jako to musím povedat, my fungujeme jako témer vlastně v troch, štyroch skoro národných parkov, v Tatranskom, Nízkotatranskom, Krnape, ještě
park Hohetauern v Rakusku, kde sa dotýkame s tým jedným strediskom toho. V žiadnom národnom parku nemám také problémy s prírodou, ako na Liberci. Tam je tak silná, ako keby zelená klika, alebo proste takých ultras, že to ako žasnem. A pritom to nie je ako územie, ktoré je národný park, hej. Je to len nejaká chránená prírodná rezervácia. Nikto sa tam nechce baviť ani o spôsobe, ako to riešiť. Ako veľmi ťažké, veľmi ťažké. A pritom je tam obrovská podpora obyvateľstva, aby tam niečo vzniklo. To oni sú hrdí na ešte tako, na ten celek vlastne, včetne toho vysílače. Sme tam atakovaní často, že či stade, ale neodídeme. No tak môžeme stade odísť a hodiť ako flintu do žita. Vy to tam máte do roku 27, nebo? Neviem. No, je to tam do nejakého roku, ale ako zatiaľ to válčime s tým mestom, že ideme v tom souladu, jak to bolo, takže... A jaká by byla ta vaše vize? A to spíš jako konceptově vlastně, když je ten Liberec relativně jako hora neoraná, tak jak by to tam mohlo vypadat vlastně? Treba tam rozšíriť troška to lyžovanie, urobiť tam jazero, lebo dneska sa to zasnežuje tak pokoutne, jak by som povedal. A treba tam urobiť to zasnežovací jazero a treba z toho urobiť akoby víkendovú destináciu, alebo takú dennú destináciu, že sa tam príde zaližovať ako keby z Prahy len na otočku, že si vybehnem, alebo Liberečáci, lebo to je Liberec Jablonec, to máme dokopy ako 130 tisíc ľudí, takže to je zaujímavé, ale také, aby to bolo aj na leto, to znamená, že rôzne ďalšie aktivity, ako sú nejaké zipliny, alebo tie horské dráhy, a ako dneska myslím, že v tomto je najďalej rezort Dolní Morava, ktorá nám ukázala, čo všetko sa dá robiť ako keby aj na leto. A praska ve švech, takže to je niečo podobné, čo by sa dalo akoby s Libercom urobiť, a myslím si, že by to dávalo obrovský úspech. A nemusí to byť len na zimu. A nemusí sa to nejako celé zdevastovať a obstavať, ako to sa dá. Už keď sú tam tie mostiky, už je tam to, čo tam je, tak nebude to nejaké zásadné rozšírenie. Protože to jsou ty tradiční pak argumenty, přesně jako byly na Dolní Moravě, že tam zase zastavil ten konzum a všechny tyhle ty věci kolem, s tím se asi potýkáte vy všude, když chcete vůbec někde něco stavět. Ano, samozřejmě, jsme se tu bavili, je to konzum. Prostě pro skupinu lidí, kteří nemají rádi veľa dalších vás a dalších lidí, tak si prostě musí vyjít jako sami do hor. Toho nikomu tomu nebrání, jakože to je tak, ale... Ten masový turizmus na to, aby to dokázalo byť rentabilné, tak musíte mať nejakú kritickú masu tých klientov, ktorí to zaplatia. Ináč to bude, to je utopie. Nedá sa urobiť niečo ako keby väčšie, zainvestované, a zároveň, aby tam nikto nechodil. To ide proti sebe. A zároveň s tým masovým turizmus je sice fenomén, ako řekneme, poslední dekády nebo něco takového, ale lidi to evidentně chtějí a tomu jako je potřeba tomu jít vstříc. No, ale proto mali by mít turistické centra pro masový turismus, komu to nevadí, a samozřejmě s možností takého, v Čechách je to velmi populárné camp, že mám to také jako rare, jak se pově, prostě natura. No. Ještě, jak jste říkal u toho GoPassu, že byste vlastně, že zakládáte ten fond v Česku, že byste rádi přilákali jako i investory. Co vlastně máte, jako na co koukáte, kde byste chtěli stavět? Čistě se jako omezuje, nebo koukáte na ty střediska, kde působíte, nebo naopak koukáte úplně někam jinam? Zatiaľ by to malo být všetko na ty střediska, které působím, lebo tam jde o to, že TMR má nějakou velkost a vy garantovat nějakou hodnotu toho, čo urobí. To znamená, že keď my postavíme nějaký, povedzme, apartmán alebo nějakou takovou investičnou věc a dáme to do fondu a zároveň to budeme provozovat, tak vieme, že to ako keby neskrachuje. To už by muselo skrachovat celé TMR, takže vieme tomu dať ako keby silu, lebo my sme ten provozovateľ. Ale pokiaľ idete urobiť niečo úplne niekde inde a ste závislí, či to ten trh zaakceptuje alebo nie, tak už je tam ďaleko väčšie investičné riziko. A do toho by som sa púšťal veľmi, veľmi opatrne najprv. V prvom rade chceme ako keby sprístupniť širokej verejnosti možnosť koo-investície, spoluinvestície s nami do veci, ktoré my spravujeme a máme nad nimi
A v místech, který znáte, kde máte? A v místech, které jako známe. Já jsem někde viděl Tenerife třeba, jo? Že, jako, že to, bol ale to taky, bol to taky nápad, alebo stále je, ale to je v druhom rade. Jo, prostě jo. Jako, že krok B. Krok B je Tenerife, jako bavili jsme se možno o nějakom Dubaji, alebo v podstatě o něčem, co by mohlo být nějaká letná destinácia k tomuto, ale pokud nemáme něco ještě v té destinaci, jako v Tenerife, tak robit tamhle apartmány bez toho, že bychom tam mali aspoň něco, čím to vlastně dokážeme manažovat, tak bylo velké riziko. Hmm. Takže ano, bavíme se, uvažujeme o tom, ale nemáme zatím. A to třeba ve Špindlu ještě kde stavět? Já jsem myslel, že tam už je to všechno, že ve Špindlu už je to. No, dá se vela opravovat ještě. Jo, takhle, to je pravda. Jo, jo. On tam je teď vlastně něco k mání dokonce, že jo? Se nepletu, nějaký velký hotel. Vždy je něco k mání. Vždycky, to je pravda. Je to jenom otázka peněz, to je pravda. Takže ten princip je vlastně podobný jako třeba J&T přes ten svůj fond Arch otevírá vlastně, líbí se vám to, co děláte, pojďte investovat s námi přes nějakou fondovou strukturu. Velmi, velmi podobná filozofia. V podstatě, jak to bylo povedané na začátku, my se nezriekáme toho J&T. To J&T je stále někde v pozadí, je banka, která nás financuje. Já stále mám akoby tam vzťahy, stále má nie malý vplyv aj v TMR J&T prostredníctvom nejakých bondov, ktoré nám vydáva, dokonca nejaké vlastní, ako majetkovo, priamo v majetkovej štruktúre TMR nie je, ale s vysokým vplyvom voči nám, takže my zase naopak kopírujeme to, čo robí J&T banka a celá J&T skupina. No, tak vlastne pojďte nám povedieť, jak to vlastne vzniklo, to vaše spojení s J&T, pretože to sa táhne přece strašne daleko do minulosti. Vy jste byl u vzniku J&T svým způsobem, ne? Tak, jako keď mám být teraz taky neskromný, tak J&T v České republice jsem založil já. To vzniklo někdy v 95. 6. Kdy vlastně na Slovensku to boli ty dva chlapci, J a T. A tretí je Peter Korbačka, který ma k tomu akoby nějakým způsobem dostal k ním a ja som vtedy robil pre jeden investičný fond, ktorý mal veľa investícií v Čechách, takže tak nejak slovo dalo slovo. Ja som veľký hrdina a povedal, ja vám v Čechách založím. Není problém. Není problém, no. Tak som sa odsťahoval s jedným kufríkom do Čech v 95. 1995. No a začali sme tu robiť burzového obchodníka na burze. Hejte, kolik vám bylo tehdy? To bylo 25? 25, hej. Takže holobrádek v podstatě. No, že jste vlastně ani neměli tehdy moc velký jako zkušenosti, že byste dělali v nějakém tom privatizačním fondu předtím, tak jste si řekli, že koupíte banku. Tak vzhledem k tomu, že jste koupili lyžařský středisko jenom tak. Lyžařské středisko, to je už nic, ale to byla taká doba. Prostě to bylo relativně krátko po revoluci, relativně ještě těsně po rozdělení Československa, takže vlastně všechno bylo úplně rovnaké, vrátane zákonů. Takže sa tu začínalo ako úplne jednoducho. Tak sa začal jeden obchodník s cennými papiermi, potom som na nejakú investičku našiel a potom som našiel ležať na zemi takú banku podnikateľskú, a ktorá bola v nejakej nútenej správe, tak vravím, že tak to poďme skúsiť ako kúpiť. Teda hlavne Patrik Tkáč vravil, to potrebujeme do portfólia, nikto sme nevedeli na čo. No, tak bola taká doba, že sa to dalo vtedy kúpiť, lebo boli iné problémy s tou agrobankou či s čím, takže podnikateľská banka nikoho nezaujímala. No a pretože Patrikov otec ako pán Káč starší bol veľký bankér už v tom čase, ešte v štátnej banke Československej, aj s Tošovským, ktorý v tom čase chvíľku bol vlastne premiér, taký ten designovaný, no tak sme ho dali ako garanta toho, že vlastne bankovictvo umíme, no tak sme si kúpili banku. Si pamätám, som bol ten podpredseda predstavenstva banky, čo nebo mi dala 25 či 6 mi dala razítko, že som ako odborne spôsobila osoba, to už by sa asi dneska neprešiel. No a pretože J&T sa snažila o tú licenci na Slovensku, pokud sa nepletu, a tam ano. Jí vlastne nedostali a vy ste jim jí přived z Česka potom. Hej, čiže my sme vlastne v 98. si myslím, že sa rozchodila tá banka, ak si správne spomínam, takže vlastne ako vznikla J&T banka, ja som tu už predtým, aj potom som tu, pôsobil, som sa nejakú chvíľku stiahol na Slovensku a vlastne vrátil naspäť. Takže ja mám 30 rokov ako keby tie skúsenosti s českým trhom, kontakty s Českom a cítim sa tu tak troška doma. Takže to vznikla nejakým spôsobom vznikla banka. No, čo mám ešte k tomu? A ešte mám jednu takú výbornú príhodu.
Potom prišli takí dvaja mladí právnici s aktovkami, že chcú zamestnanie, hľadajú, alebo ich Palcer dohodol z Brna. Jeden sa volal, že Daniel Křetinský, a som ho prijímal. My sa dohodli na tej mzde hrubej, som mu to podpisoval, tak to je asi dneska jediné, čo sa môžem pochváliť. Dobrý hire, takzvaný. Aj, tak som mu povedal, dobre, môžeš, poď ideme. A hneď na druhý deň sme išli na nejaké rokovanie. To je sranda. Takže vlastne to, že pak vznikla Genty banka, že ta hra nebylo zadání pánů Tkáčů a Jakuboviče, jak jste zmiňoval, to ještě jméno napadlo, že běžte, Igore, běž koupit banku, my chceme postavit takovou skupinu. Patrik Tkáč pochádza z bankárskej rodiny. A jako jeho otec bol bankár celý život, ja neviem, či deda nebol bankár, proste tam celý život tam bola tá motivace. A my ako 25-roční fakt ani sme nevedeli, že vlastne na čo tá banka je dobrá. A ja on vravel, áno, všetky tie aktivity na investičnom trhu, či je to obchodník s cennými papiermi, investička a tak ďalej, sa musia zastrešiť tou najvyššou licenciou, a to je banková licencia. To znamená, že banka po vzore tých veľkých, ja neviem, JP Morgan, Goldman Sachs a tak ďalej, takže je dobré mať ako i banku, to nám dáva taký ten punc, že máme ako najvyššiu kvalifikáciu. Takže my jasne, takže chceme banku. Takže to bol Patrikov nápad, ja vrajím, ja tu ležala na zemi tá banka, som sa tak nejako k tomu dostal a vznikla tá situácia, tak sa vlastne kúpila banka. Ale Patrik mal doslova od začiatku tú jasnú predstavu, vizi, že čo vlastne s tým chce, ako chce, a vlastne aj to celé, čo dotiahol, tak dotiahol. Vy ste vlastne zároveň v rámci, že dlouho pôsobil v rámci J&T a potom J&T vlastne Securities, dneska, jak ste říkal, máte takové voľné vztahy s J&T. Vy ste z toho vystoupil, když se vydělilo TMR, tak to byla ta doba, kdy my sme tak všetci sa tak rozpadli, jak by som povedal, ale nie tak akože rozhádali, ale tak nejako každý postupne. A máme medzi sebou nejaké dohody a nejaké vzťahy. To je, ale nie je to už formalizované, štandardizované nejak. Najprv sme si začali hovoriť, že sme partneri a spoločníci a neviem čo. A potom každý vlastne si zobral nejakú časť a niečo akoby spoločné, niečo ako oddelené, ale v podstate sa tak ako rozpadáme jak urán. Polčas rozpadu, jo. Jo, a tak vlastně o tom i snad Patrik Tkáč takhle mluví o těch platformách, kdy vlastně ano, něco má ano. S vámi, něco s Dušanem Palcerem, něco s Danem Křetinským. On to vie lepšie popísať, jo. Ale presne, jak hovoríte, jako Křetinský má svoje, ale má tam ešte toto, potom jako myslím, že Patrik ten nemá svoje, ten má len akoby J&T, aj s Jakubovičom. Peťo Korbačka má vlastne tie reality na Slovensku, tu na Dušan má reality, nejaké družstva. Ja mám TMR plus nejaké ešte ďalšie aktivity, ktoré sú není tak ako... Michal Šnobr taky vlastne, ako ktorý... Michal Šnobr, taký... strašne veľa ľudí sa na skupine J&T, alebo na, v podstate, jak to tak hovorím, že na Tkáčovi postavilo. A to som niekde čítal, to není z mojej hlavy, toto v českej tlači, že vlastne popri Tkáčovi vzniklo strašne veľa milionárov a miliardárov, ktorí vlastne ako začínali, lebo sú v tom J&T a vlastne sa na ňom nabalili. Ale vlastne ale ono to zároveň tak mluví, že vlastne ono rád tú príležitosť dáva, ano. Protože ne každý ano. By vlastne tú príležitosť dal napríklad, ako pak videli ten biznis a dá tým lidem. A dávali to práve na porovnanie s Tkáčom, Pavlom Tkáčom, ktorý práve akože nenechal nikoho moc pri sebe. Ako ale vlastne, že jo, Dan Křetínský nebo Michal Šnoberty o tom jako rádi mluví o tom, že ten Patrik Tkáč jim dal tu příležitost. Jasne, vlastně, jasne. A takisto ako ja. Vyrostli ako mňa, na tom. Pre mňa, jako, že... pre mňa je to dodnes. Dodnes je to vizionár a genius. Je to taký Elon Musk tej našej skupiny, jak to nazvať. Aj proste človek, ktorý častokrát má obrovské vízie. Ten zase naproti tomu ten Ivan Jakubovič, ktorý nie je tak mediálne možno známy, tak ten je tak to jeho brzdou, že so 100 nápadov mu 90 škrtne, aby neuletel. Ale hej, on robil na všetkých, od Dana počnú, cez Nobra, cez kohokoľvek, Palcera. Neby Tkáča, tak asi nikto z týchto tam nie sme teraz. No a v tých 90. letech vzhlíželi jste k někomu, nebo vlastně, když jste kupovali tu banku, tak jestli vlastně už Patrik měl nějakou tu vizi, kterou jste jako sledovali, nebo samozřejmě... Nebo vy, že chcete být jako nový... V době tý privatizace... Ne, on mal načítané, on vždy byl ten vizionár, já si pamätám, že přišel, čítal nějaký
nějakou historii o tom, jak vznikl Goldman Sachs, tak prečítal tu knihu a povedal nám, no takže budeme při takom velkom stole a takým zlatým perom si budeme rozdělovat odmeny, hej? Že on si z tohto zobral to nejzásadnější, hej? A tak jsme robili taky ten velký stol, tu zasadačku, ty zlaté pera, hej? A teraz ještě trebalo zarobit. Takže on mal vždy takéto vizie a jako, že koho, ale jako, tak proste tie veľké mená, čo sú všeobecne známe, proste každý, tu spomínaný Elon Musk, že prečítali sme si jeho knihy, sledujeme aj cez iné tieto veci, jak ide, jak postupuje, či to je Zuckerberg, Facebook, či to je aj ten Bill Gates, aj títo, že každý z tých veľkých, ktorý vlastne Warren Buffett, aj to bola ako veľká škola. Je to vlastně neustálej proces, že jo? Ano, furt to sledovat, ano. A furt se učit. Ale a... každý vám něco dá, každý no. Vás nějakým způsobem obohatí. Konec konců například mě dneska obohací ten Dan Křetínský. To je, jako to musím povedat, jako, na to, že jsem ho přijímal, ho poznám od začátku. A dneska, keď se bavíte, to je jak ten chlapec, kam vyzrel. Já mu nezavidím ani korunu, on je genius. A já hovorím, že prostě na to se musíte narodit, to nemůžete dostat žádnou školu. Prostě Mozart sa narodil, mal 6 rokov, začal hrať na klavír, lebo to odpozoroval. A hral úžasne. No toto isté je Dan Křetínský. S biznisem je to stejný. Ukazuje, že z toho Československa jde dělat jako jiný ano, rozměr toho biznisu. Ano, on to má v hlave strašne dobre uložené a strašne jako aj ľudský, aj z tých všetkých, čo sú tu, je jako top. Ať se ale tak ještě zase bavíme i o vás. Jste říkal, že máte samozřejmě i další biznisy, že TMR není to jediný, co děláte, tak můžete popovídat o tom, co dalšího, čemu se věnujete? Jak tak to... trošička tu na do nějakých developerských, to je silné slovo, ale v podstatě troška se hrám s pozemkami v Prahe na nějakou logistiku. Sem tam něco koupíme, predáme, postavíme, ale to také malé věci, 100 milionové, žádné miliardy. Protože ale... TMR, jenom aby jsme si zarámovali pro kontext, jak je vlastně dneska velká ta skupina? Řáduje. Jako, co se týkám hodnoty? Hodnoty nebo tržeb, spíš jako, aby jsme řekli vlastně, jak je to dneska? To valuácia toho je někde okolo 600 milionů euro, jako 100%, robí to asi 60 milionů EBITu. Tržby euro. Asi euro, teraz hovorím všetko v eurách, a 200 miliónov tržieb asi, takže to sú konsolidované čísla. V tom biznise, kde sa pohybuje, je to relatívne veľké, lebo tam nie je taká konsolidácia, tu má každý svoje maličké stredisko, alebo maličký tento, takže v tom sme ako relatívne veľký, ale keď to porovnáme s nejakým ČEZom a neviem čím energetikou, tak je to peanuts. A je to v tom vašem biznise takhle i třeba ve Francii, v Rakousku, v těch jako veľkých horách, sú tam takoví hráči? Sú len traja veľkí v Európe, to je v podstate Compagnie des Alpes, to je francúzske pološtátne. Potom je Skistar, to je na severe, v Švédsko, Norsko. A potom je TMR. A potom ešte celosvetové Vail Resorts, to je najväčší gigant v tomto biznise. To sú Američania. Ty už vystrkujú rožky do Európy. I do Európy. A potom sú už len také, sú veľké, povedzme, strediska, ako je Zolden, alebo Ižgl, ale tí sú sústredení na tú svoju dolinu. Nerobia nič, len tie vleky v tej doline, nerobia to ako, že by niekde expandovali, alebo že by nejaký know-how, alebo že nejak rozširovali ten biznis. Oni to robia len preto, aby v tej doline sa lyžovalo, keď to poviem ináč. Takže to tých nepokladám akoby za nejakú konkurenciu, ale potom v tom biznise samozrejme, že tých akvaparkov alebo tých zábavných parkov, tak sú tam akoby veľké, obrovské mená, to není úplne naša. Ale vy to proste dáváte dohromady s tým. My sa to snažíme tak dávať. Napríklad to Compagnie des Alpes, tak oni majú asi 7 zimných stredisk a 8 letných zábavných parkov. Asterix, Obelix park pri Paríži a taký nejaký bike park a takéto veci. Čiže takže sú veľmi, idú podobným smerom? Nebo sú podobní, akurát sú asi 4-5 krát väčšie, ako sme. Jasne. No ale vy ste i mediální hviezda, ne? Nebo ako... Herecka. Takhle, kromne toho, že ste sponzoroval, nebo že ste byl koproducent. Co? Špindl? Ne? Ne. Ale tak objevil ste sa tam. Tak, určite ste tam hrál... Pozor, toto musím dať na pravú mieru. Na baru, ne? Toto musím dať na pravú mieru. Ja mám za sebou teraz asi 19 filmov. Áno. Prevažne českých, lebo sa vyskytujem v českých zemích, takže vlastne keď potrebujú slovenské hovoriaceho nejakého tohto, tak to som ja. Dokonca mám... Igor, ale pozor, už som aj po česky hral. A vraj aj celkom úspešne. Film Služka, to vyšlo tohto roku, či kedy, minulého roku do kín. Ale
Co je podstatné, já už mám v Barandově svůj vešiak. Fakt? Že v barandovských studiách, minule jsem myslel, že poslali ma na, na kostýmovou zkušku, chodit do Barandova, mám se říct, pan Rataj, my vás už tu máme, už to jste tuto, máme už vaše míry, už nemusíte chodit, my to už jako všetko pri vás prepravím. Takže vlastně už jsem v komunitě. No protože... Ale je to, je to, je to v podstatě také hobby. Jak, jak jsem tu spomínal tých mojich kolegov, s kterými jsme vyrastali, tak každý máme takéto svoje hobby, kterému se jako keby venujeme. Patrik Tkač podlahol vínu, ale nie teda jako alkoholik, ale jako zberateľ a pestovateľ a producent, vie všetko o vínach, to je jako úžasné. Ivan Jakabovič, tak ten podlahol športu, ten v svojich 50 rokoch športu jak mladík, no tak ja si plním svoj sen a hrám si divadlo. Ale ano. A i divadlo, teda nejenom filmy, divadlo, ale... No byste to původně chtěl studovat? Nebo jste zvažoval? Ano. Dokonce účinkujem v divadle v Bratislave, v jednej takej ľahkej divadelnej hre, o mafiáno, ale celkom populárnej a asi raz mesačne mám akoby predstavení. Uh-huh. A také malé javiskové formy, to je pre 110 ľudí, to nie je žiadne. Ja som totiž žil v domnení, že u těch filmů jako byl Špindl, že jste tam byl i jako takovej koproducent, tím, že se to odehrává ve Špindlu. Ja som sa v dvoch filmoch angažoval ako koproducentský. Jeden bol Skledený pokoj, to bol taký anglický pokus, Vila Tugendhat a tak ďalej, čo moc komerčne akoby nevyšlo, ale bol to pekný snímek minimálne o tej vile, aspoň som si ju prešiel celú. A druhý bol, myslím, že to bolo Backstage, to bolo vlastne taký tajemný film detský, tak tam som bol tiež ako koproducent cez techniku a cez takéto, to je tiež taká moja aktivita, technika. Mm-hmm. Čo mám ešte, to som sa potom povedať. A ostatné filmy som nič, len ako herec. Proste vám zavolali, že potrebujú Slováka. Tak majú ma už ako nejakú túto. Je pravda, že oni si myslia, že keď pôjdem zahrať, že im to zaplatím aj, ale to ja hovorím dopredu, pozrite sa. Nehrám ja za to nic nechcem. Nehrám zadarmo. Hej, ako, aby mi nehovorili, že som si to nechal zaplatiť. Nehrám zadarmo, musím mi zaplatiť. A po druhé, ako keď si myslíte, že vám za to zaplatím film, tak si to vyříkejme hneď na začiatku, to nie. Takže keď ma chcete, ja tam rád pôjdem, ale musíte ma chcieť kvôli tomu, kvôli talentu, kvôli niečomu. Takže 19 filmů v takovýchto jako běžných tržních podmínkách asi slušná porce. Ale zase to neboli žiadne veľké role. Ale vám teraz posledné, mám ta služka, to bol celkom silná táto, ja neviem, Buď chlap, tam som s Jakubom Prachařom. Celkom si zahral. No, tam jsem vás viděl vlastně. Tam jsem si hral. Takže, no, teraz ještě půjde na Slovensku, se robil, to má i slovenská produkcia, zobrala takého mafiánovi. Nikolaš Černák, to bylo jak to na Krejčíř, něco podobné, takže. No, ale vy jste teďko ještě taky jako mediální hvězda na Slovensku, že jste tamní porotce v soutěži, no, není to Den D. Jako ale česká, slovenská obdoba českého Dende, ano, tak toto můžeme, volá se to Jama Levová. Drdíte mladé biznismeny a říkáte jim, jak to dělají špatně. Slovenský Shark Tank. Shark Tank se to volá v zahraničí, takže ano, drtím tam mladých investorov a výsledok z toho je, že denně mi chodí asi 2-3 nabídky, že ještě do tohto, možná zainvestuje ještě do tohto, už mám z toho takúto hlavu. Ale áno, točím sa okolo toho troška, okolo týchto venture capital. Bude to mít pokračování? Práve, že áno. Teraz v lete chcú, bolo to tak úspešné s mojím pričinením, ale nie. Takže chcú robiť ako aj pokračování. No a ten venture kapitálový svět se vám tím pádem jako zalíbil, nebo jste měli dřív třeba k tomu blízko? Áno, možno z iného dôvodu, ja vlastne mám 3 dcery a 2 z nich sa pohybujú v podstate v týchto startupoch a vo venture capital biznise, ako už robia s relatívne veľmi dobrým akoby backgroundom, zázemím, vzdelaním na európskej alebo svetovej úrovni, takže oni ma tak tomu troška dotiahli a takisto sa už pozerám na to ako investor. No a ešte do toho táto Shark Tank show a už som jak vychýrený investor. A už ste teda nejaké investície udial? Jasne, samozrejme. Akože dneska je to tak jako troška fashion, ale aj dá sa v tom zorientovať, že je veľa startupov, ktoré môžu byť veľmi zaujímavé a veľmi dobré. A niekedy to berem aj z časti tak, že treba podporiť niektoré veci, bez toho to akoby ten progres nebude.
No a některé jsou také, že můžu vám aj celkom dobře zarobit. No protože z toho světa hor nebo TMR obecně je to vlastně asi, nebo může to být zajímavé osvěžení, ne? Podívat se vlastně do toho světa. Nebo jak to máte? Je to relax trochu? No, tak toto není relax, to je jako, že film je relax, ale ne investice. Ty investice, jsou to čísla. Jsou to čísla, ale vravím, je to celé také o mladých. Prostě dneska tyto startupy a ten svět VC, jak to volají venture capital, tak to je, většinou se tam všetko pod 30. Tam je to 30. Trochu návrat do toho, když jste budoval banku v Československu. Když jste sem jako 25-letý holobrádek přišel. Přesně, ale vtedy to bylo jiné. Dneska tam treba sakra mať už nějaké vzdělání, jako už len ta hantýrka v tom světě, jakože tak jsem tam ranoval, dal jsem toto, my autujeme teraz nějaké tyto, věš, potom máme prvý tiket, druhý tiket, co to hovorí, že vtedy to stačilo, keby má nějaký dobrý nápad, jako mať drive, a polovica republiky jako vlastně nevěděla ani, která by je, čo to je kapitál, že polovica, 90% lidí nevědělo, čo to je kapitálový trh. 90. rokoch. Každý si mal knižku nějakou kuponovou z tej privatizace a predával knižku, nepredával akcie. Co mi dáte za moju kuponovou knižku? No, takže... Koukal vůbec na to, co tam... Byť medzi, medzi slepými jednooký král, jo, tak to sa vtedy dalo, to bola iná doba. Dneska v tom čase toho visí, to už vidím na tých mojich deťoch, ako treba mať ako sakra vzdelanie, treba už byť už len tak... Ale ten drive vlastně zůstává, no, drive musíte mít vždy, prostě vždy, ale, energii. A... Ale len drive nestačí, mě stačil drive. Jo. Až tam bylo možná něco jiného. Tenkrát. No a v tom... Šťastě. Štěstí, jo. Ale vážně, to musím povedať. Se mi teraz pýtali v jednom rozhovore a hovorím, naozaj to funguje tak, že musíte být v správnom čase na správnom místě. Prostě to je 50% toho úspěchu. Takže, ale... Keď chcete byť v správnom čase na správnom mieste, tak musíte po tých správnych miestach chodiť. Keď budete doma sedieť, tak to na vás nepadne. No a to vlastne možná naváže na to, v tom vašem príbehu nám ešte chybí tá poslední etapa, nebo poslední, tá mezi vlastne, když ste rozjížděli J&T v Česku a pak, že ste sa pustili do tých horských stredisek, kde je hodne let mezi tím. Tak vlastne mne zajímalo, jestli to bola opravdu príležitosť a pak ste sa stal tím podnikatelem v tom horském biznesu a dál, nebo jestli vlastně už vás třeba přestal bavit ten finanční svět jako takovej, tak jste hledal nějaký další vyžití. Jak jste vlastně potom z J&T postupně Já jsem J&T vlastně rozběhal, jak jsme mali tu banku, tak já jsem mal na starosti private banking, takže vlastně všetkých privátních klientů do začátku těch prvých v Čechách. A potom jsem se vlastně jako, potom jsme to vlastně celé posunuli na Slovensko z Čech, tu banku. Tak ja som sa vrátil na chvíľku na Slovensko, takže sme rozbiehali ten private banking, tú komunikáciu s tými klientami a investíciu a vlastne to vás dostáva do tých vzťahov, že sa vlastne poznáte so všetkým. Bo ako väčšina dôležitých ľudí aj tak akoby klientami tých väčších bank alebo tých zaujímavejších bank, takže vlastne vám to otvorí dvere na rôzne prepojenia a vzťahy, na základe ktorých, keď vám to tak ako docvakne, tak si urobíte niečo ďalšie. A biznisových príležitostí. Presne, a vznikne z toho spústa biznisových príležitostí. No potom medzi to vznikla keby tá TMR aktivita. Tá dlhé roky nebola taká veľká, to sa až tak postupne. Tam som si našiel vlastne, celé to rozbiehal Bohuš Lavaty ako taký ten prvý riaditeľ, generálny riaditeľ tej firmy, aj taká hlava toho, takže tento dostal do nejakej veľkosti a potom prišiel taký ten COVID, ktorý nám to troška zomlel a museli sme to chytiť tak akcionársky alebo vlastnícky do rúk a začal robiť nejaké nepopulárne opatrenia a doslova akoby zachrániť tú firmu. Takom, malo to na vlásku, tak poviem rovno. Když ste říkal, že pri tom budování toho networku a tý sítě, že se člověk pak dostal ke spoustě příležitostí. Je něco, co si zpětně říkáte, že jste jako, že vám někdo nabízel, nebo že jste u něčeho byl blízko a nešel jste do toho a teď zpětně toho jako litujete, že třeba tam byla nějaká příležitost. Sakra, kdybych já ho tehdy poslech. Spousta věcí. Ale na jednu si teda vzpomínal, včera jsem zrovna išel po Prahe a neviem, jak sa to volá ten barak, ale vedľa Karlového mostu Belvie, tam tá restaurace, taká vežička, tak s tehlami a taký ten výhľad je stade na Hradčany a predtým Karlov most. Je ten, co kúpoval Dan Křetínský?
Neviem. Myslím, že Arka tam predtým mala ako barák. Myslím, že to je to. No tak to, keď som tu bol v Prahe v tom 95. 6., tak sa predávalo za 13 miliónov korún. Aj čo bolo na tú dobu ako veľa peňazí. Ja si hovorím, přes 400 sa to prodalo, myslím, za pôl miliardy. No a ja hovorím, aj kúpim si to, že nemám na to, dám 2 milióny dokopy, mám si pojičať nejak odkača, ale a to je blbosť tak draho kupovať. A my sme to vtedy volali, že to bola stará československá 100 koruna, ak si pamätáte, tá zelená, nie tak Otvaldová, hej, ale tá stará, tak presne ten pohľad. Aj, že to sme to volali, že 100 korunový pohľad. Tak ten barák som si mohol kúpiť za 13 miliónov, dneska hovorím. Nekúpil som sa. Teda no, byt, ten hore v tej ložičke, ten byt. No, tak příště. Může být? No tak jo. Tak vám asi děkuji. Držíme palce v horském zábavním biznesu, i možná mimo horském, tak... No, hlavně před kamerou. A teď jsi to zkoušel, jde to. Dobré, děkujem pekně a... Ja vám chcel hlavne povedať, nezúfajte s tým snehom, ono bude. Jo, ešte 20 rokov to bude. Ja vám poviem ešte dve teórie, ktoré to podporujú, aby som to troška, lebo to tu vyznelo tak strašne depresívne. Jedna na Lomnickom štíte v Tatrách máme také observatórium. Kde my, ale to je tam štátne, 100 rokov tam je. A tam sledujú nejakú korunu zeme a tí meteorológovia, astrológovia, čo tam tak mi povedali, príde doba ľadová. Hovorím, kedy? My to máme podľa tých cyklov, toto je co by dub tu na, jak, no, tak plus minus 100 rokov. Tak jasne, co by dub z pohledu zemské historie. Ale že, takže hovorím, čakáme dobu ledovú, dobre? Takže žiadne... Možná sa im my nedočkáme, ale přijde. Ale každú chvíľu príde doba ledová, to je jedna. A druhá podpora na to lyžovanie je, že to globálne oteplovanie podľa všetkého môže spôsobiť a asi spôsobí zanorenie golfského prúdu, čo spôsobí ochladenie klímy lokálne na tých najbližších 20 rokov v Európe. Takže aj na toto verím. Takže, a tým pádom, že verím, že budeme ližovať. Dobre. Runway je 20 let. No, aby to vyznelo troška opticky, pretože to som chcel na záver. Vaša kolegyňa říkala, že 200 dní v roce lyžujete. Je to pravda? Ale ne. To keď decka lyžovali v klube, tak som jedného roku dosiahol 100 dní. Ale viete, čo to je 100 dní? To je tretina roku. No práve. Aj to je brutálne. Sme si říkali, že by ste museli jezdiť furt po tých ledovcích. Ne, to je, akože keď lyžujem v roku 30 dní, no 20-30 dní, akože je môj ten taký že ročný průměr. Tak to už nezní tak dramaticky. No. No tak jo, tak třeba tak někdy jo. Na sjezdovce a ať se dál daří. Díky. Tak jo, ďakujem vám pekne, majte sa.